Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A zdravím aj naše diváctvo a poslucháctvo, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú svoju temnú kávu. V bratislavskom štúdiu televízie Joj hostuje komentátor denníka SME Peter Tkačenko. Ja som Arpad Čoltes, komentátor televízie Joj a dnes výnimočne nehostujem. Nikde sedím po chodbi svojho domova, pretože u mojho hostiteľa Investigace.cz niečo prerábajú a je tam kompletne vypnutá sieť. Čiže s týmto sa aj ospravedlňujem za prípadne zníženú technickú kvalitu. No to uvidíme podľa toho, koľkokrát budeš drncať do stola a bude sa ti to natriasať, čím ťa aj trochu vopred upozorňujem. Neviem, či ty máš nejaké ospravedlnenie. Ja jedno drobné mám a má dokonca tú výhodu, že sa nemusím ospravedlňovať za seba, ale za teba. Už sa do toho. Napísal mi totiž občan, ktorý pracuje ZZS, on napísal skratku, to bude asi nejaká záchranná zdravotnícka služba alebo niečo také, a upozornil ma, že asi si použil trošku nepresné časové rámce, keď si rozprával o tom, ako u mne manažujú trenčianskú kardiológiu. A ja som v tom stratený v tých číslach, tak on tam v zásade len opravoval, ak som dobre pochopil, tvojich 30 minút, o ktorých si hovoril, že od natočenia EKG treba ťa niekam dopraviť. A on hovorí, že to je že štatisticky dlhodobo, samozrejme u každého človeka je to trochu iné, ale že 120 minút, čo 4-krát počiarkol, nič nemení na tom, akí sú to dreváci a mantáci, čo tam vykonávajú s tou nemocnicou, respektíve zdravotníctvom ako takým, ale nedalo mu, zvlášť teda, keď máme otváracie, ospravedlňovacie okienko, čo aj rád tlmočím, keďže vravím, ospravedlňujem sa za teba, tak je to vždycky trochu hrejivejšie. Jasné, ja som vychádzal z čísel, ku ktorým som sa dostal co do okolností, denník sme toto rozobral celkom podrobne a ja som tomu porozumel tak, že do 2 hodín ešte stále ťa nejak že zachránia, len tá štatistika prežívania, respektíve opakujúcich sa infarktov, je úplne odlišná, keď to stihnú do pol hodiny, a úplne iná, keď sú to 2 hodiny. A už si tie čísla nepamätám, ale boli to tam nejaké desiatky percent, pokiaľ išlo o prežívanie, respektíve opakujúce sa problémy. No dobré, ja som tušil, že sa budeš vyhovárať, ale veď slúbil som, že budem tlmočiť, tak som tlmočil. Nemám vyštudovanú medicínu, čiže toto som nemal z vlastnej hlavy, naozaj vychádzal som z údajov, ktoré som si k tomu prečítal. A podstatné je teda, že to, ako manažujú tú trenčianskú nemocnicu, je veľmi zábavné, najmä keď sa potom podozvedáš off record pozadie, ale sú to zatiaľ nepublikované veci, čiže by som nechcel ísť úplne do detailov, ale zdá sa, že pán primár, ktorého vyhodili a preto teda prišli o celé to špecializované kardiologické oddelenie, nebol ochotný rešpektovať niektoré obchodné záujmy nového vedenia. Uvidíme, či sa toho dostane viac aj na verejnosť. Veď niečo na verejnosti sa už aj písalo, inak by som to nebol zachytil aj ja, lebo teda nemám žiadne off-recordové informácie. Je to zatiaľ v takej rovine, že nepotvrdené a tak, som už rozhodne nemáš žiadne rozhodnutie súdu, ale smrdí to teda všeliako. Ale to sme dneska nechceli, dnes sme mali tak problematickejšie sa nám skladal scénár, povedzme to tak, a zo samej núdze nám asi zostal taký, nazvime to, že olympijský špeciál tohto týždňový. Profesionálnemu, vrcholovému a inému športu sa tu venujeme v podstate až vôbec, by som povedal, okrem našich záverečných okienok, keď ťa informujem o tom, ako sa darí tvojim obľúbeným tímom na majstrovstvách Európy alebo v Premier League. Tuším, už len 2 týždne, vydržme. No ale keďže je leto a tzv. Úhorka, no tak zdá sa, že pozornosť verejnosti v najväčšej miere saturujú práve olympijské hry v Paríži. Minulý týždeň sme o tom nepovedali. Áno. Nič. Musím povedať, že je nesmierne otravné pre mňa osobne, že som sa dozvedel, že sú olympijské hry, lebo obvykle ma to úplne míňa. Mňa to zás až tak nemíňa. Nech sa páči.
Mne to príde bizarné, že tie olympijské hry sú ako keby tohto roku úplne o všetkom, okrem športu. Vieš čo, ono to tak je totiž v skutočnosti vždycky a je to jeden z dôvodov, prečo ja vlastne tie olympiády tak nemám rád. Ono už pár dní predtým sa totiž začne špekulovať, vieš, aký bude otvárací ceremoniál a tak, a potom to všetci pozerajú. Vieš, lebo v skutočnosti, ja neviem, štrnganie v curlingu alebo hopkanie na koňoch, čo sú také akože olympijské disciplíny a mnohé ďalšie, v skutočnosti nikoho nezaujímajú. Ono to tam je, tvárime sa, že to je oslava športu, ale v skutočnosti to nikoho nezaujíma, preto to proste 4 roky nikde nevidíš. Môže sa hocikdo hoci ako tváriť, že ako ho baví ten curling pozerať. Nie, nebaví. Inak by ho pozerávali aj niekedy inokedy. No tak sa potom rozpráva o tých ceremoniáloch. Vieš, čo vlastne s tým športom jadrovým nemá vlastne nič spoločné. To je šaškáreň, opičárne, čo je v poriadku, akože šaškárne, zábavné opičárne, nech existujú, ale na tom, aký význam tomu ľudia pripisujú v kontexte športovej udalosti, že úplne toto zatieňuje všetko ostatné, čo sa na tej olympiáde deje. Vidíš, že tá olympiáda v skutočnosti nie je tak celkom športová záležitosť, ale to taká nejaká spoločensko-konverzačno-divadelná. Prepože, dnes budem možno aj veľa skákať do reči, lebo olympijské hry sú niečo, o čom ja veľa neviem, ale práve možno preto mi napadá veľa divných vecí v súvislosti s nimi. Keď hovoríš o hopkaní na koňoch, hobby horsing už je olympijský šport? Ja neviem, čo je hobby horsing, ale tak predpokladám, že nejaký parkour alebo niečo také tam je. Môžem na chvíľku zmiznúť z obrazu a vrátiť sa, myslím, že nám to naši diváci a poslucháči odpustia. Ja medzi tým budem vysvetľovať, že hobby horsing je niečo, čo teraz ľudia robia. Normálne je to akože vážny šport a sú veľmi, veľmi pobúrení, keď sa im za to niekto vysmieva. Ja som zatiaľ teda videl súťažiť v hobby horsingu iba mladé dievčatá, ktoré sú celkom pekné a preto sa im to dá odpustiť, ale hobby horsing je, že hopkajú na týchto koňoch. To ešte nie je olympijská disciplína. Toto je koník môjho syna, ktorého si vypýtal, tak sme mu ho kúpili v nejakom e-shope za pár drobných, ale predávajú sa aj také, že profi kone na hobby horsing, ktoré sú asi aj dosť drahé a je to teda, že normálny šport, že je tam parkúrová dráha a dámy teda hopkajú na týchto koníkoch a preskakujú prekážky a je to naozaj natoľko bizarné, že by to mohla byť aj olympijská disciplína. Vravím, pokiaľ viem, ešte nie je, hoci ja nie som teda zapálený divák olympijských hier, ja vlastne nie som žiadny divák olympijských hier, lebo sa mi to javí dosť ako zbytočnosť. Možno, že niektoré turnaje sú tam také, že zaujímavé a má to akože skutočnú váhu, treba s basketbalovými nápadne. No ale chcel som pre poslucháčov a poslucháčky trochu povedať, čo si vytiahol, lebo oni to nemohli vidieť. Bola to nejaká tyč, kde hore bola nejaká plyšová konská hlava, ak som to dobre pochopil. A ak som to dobre pochopil, tak tú tyč si vopcháš medzi nohy a akože si tak s tým hopkáš. Keď máš 4 roky, tak máš palicu, na ktorej je konská hlava a sa dáš si tú palicu medzi nohy a jazdíš na koníkovi, lebo máš 4 roky. Teraz to ale robia aj dospelí ľudia, má to svoje pravidlá a preskakujú tým prekážky a tí dospelí ľudia sú veľmi ublížení, keď sa im za to niekto smeje, čiže my sa im za to nesmejeme, práve naopak, my to propagujeme. A až bude raz hobby horsing olympijským športom a niekto zo Slovenského vyhrá, tak všetci tí mamili zahodia svoje drahé bicykle a kúpia si drahé konské hlavy na drahých paliciach a budú hopkať po Bratislave na týchto hobby horses. Bude to sranda náramná. Predpokladám, že teraz Maroš Žilinka vymení bicykel za skateboard, lebo pokiaľ viem, slovenský úspech je momentálne v skateboardingu olympijský, čiže to bude najpopulárnejší šport na chvíľu na Slovensku.
To neviem, ale v podstate na tom toto vidíš, vlastne to, čo som rozprával, hej, že mne sa nezdá, že by skateboardovanie akýmkoľvek ako šport spôsobom zaujímalo slovenskú verejnosť, čo úplne v poriadku a je úplne v poriadku, že si na tom chalani alebo dievčence jazdia a vrtia, je to určite absolútne super, ale presne, že teraz sa tváriť, že o, my sme dosiahli úžasný nejaký úspech, veď to je naozaj šport, o ktorom vôbec nič nevieme. Bol tam, myslím, že ináč piatý ten chalan, ak som to dobre pochopil, je to naozaj v rámci žánru, že obrovský úspech, lebo vraj tam bol jediný Európan a skončil na piatom mieste vo finále. Čiže OK, aj, ale chceli sme sa vlastne dostať k niečomu, aspoň k nejakej trošku takej politickejšej téme, takže ono to vlastne začalo celé... Máme čas sa prepracovať k závažnejším témam, keďže mne napadlo, že teraz je veľmi módny nápoj, také, že espresso tonic, takže či by sa nedalo, že espresso s uhorkovou šťavou v našom prípade. Ja tu mám teda len takú, že normálnu, regulárnu kávu, ale možno by sme mali trpieť pri jej popíjaní, že by sme si ju ochutili. A možno, že by sme objavili nový módny hipsterský nápoj. Vieš čo, nechám to objavovať teba. A s dovolením predsa len by som prešiel k tej téme. Práve pred týždňom, ak si dobre pamätám, sa konal ceremoniál, ktorý, ako vravím, nesledujem, lebo proste ja nie som fanúšik nejakých takýchto masových akcií a výjavov, čo zase v poriadku, ak niekto je. No a krátko na to som sa dozvedel, že to bolo podľa mnohých ľudí škandalóznym prejavom dekadencie a úpadku európskej a osobitne samozrejme francúzskej kultúry a ešte, že tam dourážali kresťanov, čo bolo veľmi zaujímavé, aj som sa, musím zlomyselne povedať, najprv trochu potešil, lebo ja som predpokladal, že to nebolo ako naozajstné urážanie kresťanov, ale proste urobili niečo, čo nejaký skôr taký profesionálny kresťania budú môcť použiť ako zámienku na to, že niekto urážal kresťanov. A potom som pochopil, že oni za urážku považovali, že niekto urobil napodobneninu alebo nejakú alúziu na poslednú večeru. A som na to pozeral, že a čo je na tom akože urážlivé, mne sa zdá, že tých alúzií bolo narobených akože 853, čo poprvé ani nie je akože reakcia na kresťanstvo samotné, je to reakcia na obraz, ktorý je veľmi známy. On má kresťanskú tematiku, áno, ale nie je to reakcia na nejaké kresťanské niečo. V skutočnosti je to reakcia na kultúrnu ikonu, hej. Tak toto poviem. Čiže ak malo byť niečo znevážené, tak... autor poslednej večere, čo si nemyslím, že by až tak bol. No a potom som si to aj tak pozrel a nezdalo sa mi tam nič problematické, šokujúce, alebo tak, však môže sa ti to páčiť, nepáčiť, to je v poriadku. To tak vlastne rozprávame bežne po sledovaní hocičoho, páčilo sa mi, nepáčilo, ale to teraz neznamená, že mám zástavu srdca a háčem sa o zem, že oni mi chceli ublížiť. No, ale toto sa mnohým podarilo a zdá sa, že aj celkom úspešne a vlastne už sa to ako keby, toto je vlastne aj trošku taká prípadová štúdia z toho, ako sa z udalostí stávajú iné udalosti prostredníctvom interpretácie. Takže teraz už vlastne v niektorých médiách alebo u niektorých ľudí už vlastne zvíťazila tá interpretácia, že tam urážali kresťanov a vlastne už narábame s týmto ako s faktom. Hej, že a teraz čo s tým, že na otváracích ceremoniáloch sa urážajú kresťania? Prečo by sa nemohli, by ma zaujímalo, ale túto úplne vecne to celkom nesedí. Poprvé, ten obraz... Je navyše... No, dopovedz sa ty, prepáč. To nie je fotografia. To je ako, že niekto si to tak predstavil a namaľoval Leonardo da Vinci, ak sa nemýlim. On žil tak akože pár storočí, viac jak 1000 rokov po tom, čo sa tá posledná večera konala. Nemalo veľa väčšiu šancu ju odfotografovať, ani keby mal fotoaparát, než my dnes. Ten človek, ktorý tam je, namaľoval, to nie je presné vyobrazenie kresťanského proroka. Navyše myslím, že kresťanstvo má trošku menšie, mekšie pravidlá na zobrazovanie svojho proroka, ako povedzme islám.
Navyše to nebola alúzia na poslednú večeru. Akože, išiel som sa potom opraviť. Politické hry majú svoj koreň v starovekom Grécku a kresťania by boli obzvlášť pobúrení, keby ich prevádzkovali v ich tradičnej konzervatívnej forme. Že by sa tam chlapi pretekali úplne nahý, ako ich kresťanský či ktorýkoľvek iný pán Boh stvoril. To by sa podľa mňa kresťanom masívne nepáčilo. Ale ono to boli nejaké bakchanálie, ktoré ja rozumiem, že bakchanálie sa kresťanom nemôžu páčiť a musia ich dokonca urážať. Ale opakujem, prečo by niečo nemalo kresťanom, prečo by sa mal niekto ohliadať na to, čo uráža pastafariánov, kresťanov alebo kohokoľvek iného. Keď sa im to nepáči, nech sa na to nepozerajú. To je ich slobodná voľba. A to som trochu veľkorysejší. Nie, že by sa mal ohliadať na to, či to niekoho neurazí, ale asi pri takejto udalosti by nemalo byť cieľom, presne to počiarkujem, akože že s úmyslom toho niekoho uraziť pre jeho nejaký typ identity alebo presvedčenia, ktoré v zásade nikomu neškodí. Že asi s týmto by si k tomu pristupovať nemal a som presvedčený, že autor takto naozaj k tomu nepristupoval. To zase akože, zdá sa mi, že je taká prejav fraternickej obsesie, najmä u tých, tomu, čo hovorím, profesionálnych kresťanov, že oni vlastne celý čas sa rozhliadajú a pozerajú, že čo by sa dalo interpretovať ako útok na ich identitu a z nejakých tajomných dôvodov to aj vždy nachádzajú. Akurát tak položartom poviem, bo vravím, ja som na tomto nenašiel ani nič, nie že urážlivé alebo škandalózne, ale ani nič vlastne, že kontroverzné, čo vlastne by som aj rozumel, že kontroverzné veci niektoré by mohli byť, lebo veď chceš zaujať. A spomenul som si na vlastne asi jediný iný taký otvárací ceremoniál, ktorý mi zostal v hlave. A zhodou okolností to bolo tiež vo Francúzsku, akurát to bolo v roku 1998. A tam ti výstupil, vtedy sa konali vo Francúzsku majstrovstva sveta, a tam ti na Stade de France, a tiež mávajú takéto udalosti, otvárací ceremoniál, ale v podstate nikto si to nepamätá, naozaj to má tisícinovú váhu v porovnaní s tou športovou udalosťou, lebo tam naozaj ide o ten šport pri tých majstrovstvách sveta. Napríklad tam ide konkrétne o futbal. No takže si to takmer nikto nepamätá, ale tie ceremoniály tam sú. No a tam ti vystúpil istý občan, možno si na ňo ešte niektoré bradatejšie diváčky a poslucháčky spomenú, volal sa Ricky Martin, on mal také diskorytmy natriasacie a tak. A to som teda aj 14 či 15 ročný, keď som to pozeral, už aj vtedy som cítil teda dosť silný pocit prenesenej hanby, že čo táto opičáreň proste tam robí. No a vidíš, o tom nikto nenapísal žiadne poburujúce komentáre, sa na to zabudlo. A čo ja považujem teda za oveľa škandalóznejšie, že pred, ak si dobre pamätám, bol to zápas Škótska s Brazíliou, pred takým krásnym futbalovým sviatkom, oni tam vrazia nejakú takúto primitívnosť. No, ale ich rozčulujú proste bakchanálie, vieš, lebo ako si správne poznamenal, olympiáda bola prenesená z Grécka a mne sa zdá, že tam tá grécka kultúra trošku by tam mohla patriť. Ja rozumiem, že pokiaľ ide o estetiku otváracieho ceremoniálu vôbec olympijských hier, tak kresťania by pravdepodobne, zrejme nie všetci, ale tí, ktorí sa teraz cítia veľmi urazení, by zrejme uprednostnili estetiku Berlín 1936. To bola taká tá veľmi vydarená olympiáda Adolfa Hitlera, ktorý ju veľmi úspešne využíval na svoju propagandu. Neviem, či sa to robilo aj predtým, ale potom už vlastne vždy. A mňa hrozne zabávalo, lebo som videl aj naozaj, že ešte aj do mojej bubliny toto všetko preniklo. A videl som tam také pripomienky, že týmto, že pošpinili ideály olympijských hier, ako je úcta k
náboženstvám a národom a neviem čomu všetkému. A ja si viem, že to akože po tom Berlíne 1936 ešte niekto berie olympijské ideály vážne. To vážne. Akože, pardon, ale strčte si to. Pre mňa sú olympijské hry veľmi významnou súťažou svetového farmabiznisu, ktorý podniká skôr skryte. Jednoducho ľudské telo má isté hranice a keď ich chceš posúvať, tak ich už musíš posúvať aj trochu inak ako iba tvrdou drinou, kto ich dokáže posúvať tak, že sa mu na to nepríde, dokáže si potom odvážať z tých olympijských hier najviac zlatých medailí, keby dnes Rusko súťažilo, určite by si ich zase odviezlo za plný kufor. Vidíš, to som nečakal, že aj tu nájdeme nejaký priestor na trochu nesúhlasu. Takže ja sa zastanem trochu olympijských hier a ich ideálov, lebo ty si dal do kontrastu s tým, že veď pozrite, čo sa dialo v roku, ako boli zneužité tie olympijské hry v Berlíne pred druhou svetovou vojnou. A tam som povedal, že áno, veď práve. Že my sme ako ľudia sme zbadali, akým spôsobom sú zneužiteľné a preto po vojne, lebo to boli vlastne posledné predvojnové olympijské hry, ak sa nemýlim, takže po vojne, keď sa obnovili, tak sme si povedali, že k tomu teda pristúpime inak a dáme tomu ten obsah taký vznešený, o akom ty rozprávaš, že sme sa poučili z tej minulosti a podľa mňa tie olympijské hry, tak aj v podstate až 10 ročia, a to súvisí, už sa dostávame trochu do inej témy, súvisí s medzinárodnou politickou situáciou, že slúžili ako aj medzinárodné fórum, ako prejav vzájomného rešpektu v tom bipolárnom svete, že čo sme si, to sme si aspoň na tento, ja neviem, 2 týždňa alebo mesiac, alebo koľko to trvalo. Ono to k tomu aj prispievalo, že sa to konalo, vieš, že v takých krajinách, že Švédsko a tak, že ktoré neboli priamo zaangažované v tom spore. Zahrnul si už do toho aj bojkot olympijských hier v Moskve. Ešte nie, ešte LA, nie. Či naopak, už to Ja som schválne hovoril, že niekoľko desaťročí a mal som na mysli presne tú úvodnú fázu a úvodnú a strednú až vrcholiacu fázu studenej vojny. Presne v tých 80. rokoch sa to už zmenilo, aj tam nastúpil silný fenomén akože komercionalizácie tých hier a tak, ale naozaj v tých podľa mňa 50. a 60. rokoch to fungovalo presne takto, že to bolo nejaké neutrálne fórum na stretávanie sa a priestor na medzinárodný dialóg a tak, že keď to tak úplne zvulgarizujem, že aspoň sa na tejto planéte nepozabíjajme, akože doslova, vieš, lebo to zase koreluje ešte aj vlastne s tou érou hroziacej jadrovej vojny a podobne. Čiže v tomto zmysle ja by som sa tých olympiád zastal, tých dávnejších, ale dneska už... Keď už tak sa aspoň nezabíjajme, všetci zabíme len pár izraelských športovcov, ako Mníchove. To nerozumiem, ako s tým súvisí. Akože, áno, stal sa tam teroristický čin, ale to nejak nesúvisí s tým širším obrazom a pôsobením olympijských hier. No a potom som mal ešte nejakú inú drobnú výhradu, ale v tomto svojom expoze som ju zabudol, takže to nechám asi takto. Možno ten doping ťa ešte... Tam nie, tam by som asi v zásade súhlasil. Ale môžeme to použiť ako oslý mostík, že objavili teraz aj novú formu dopingu. Že... Pardon, ja ešte skôr, ako sa posunieme ďalej, ja tam vidím jednu vec, ktorá pre mňa je zásadná a dôležitá, lebo ju vidím ako problém oboch strán barikády, aj bigotov, aj tej woke strany barikády. A to je to, že my sme nechali, aby nám tieto skupiny ľudí uniesli diskusiu do sveta emócií, kde sa nejaká diskusia viesť nedá. S citmi sa nedá diskutovať. Vieš, ty keď raz niečo cítiš, tak to cítiš a nie je nejakým spôsobom vymáhateľné, aby si to cítiť prestal alebo začal cítiť niečo iné. Tak keby ti dali príkazom, že koho máš mať rád alebo koho si povinný nenávidieť, čo je úplná sprostosť, že diskusia má prebiehať o právach a to teda vo všetkých rovinách, pretože práva sú vymožiteľné. A veci ako rešpekt, úcta, akceptácia, láska, vymožiteľné nie sú. To je ako dôvera, to si musíš vybudovať.
A keď máš všetky práva, tak máš šancu si to budovať. Je iba úplne na tebe, či si to vybuduješ alebo nie. A toto platí od LGBTI komunity až po kresťanov úplne pre všetkých rovnako. Toto je jedna vec. A druhá, že ak ťa niekto urazí, že tak akože, no a čo? Takže tak snáď dospelí ľudia vedia, že nikto sa nepáči každému a nikomu sa nepáčia všetci. A že niekto sa ti môže vysmiať, niekto ťa môže urážať. A, no a čo? Tak sa s tým normálne vyrovnaj, si dospelý človek. Koho to zaujíma, že sa cítiš niečím urazený alebo dotknutý? Tak podľa mňa robiť si žarty môžeš úplne z kohokoľvek, za čokoľvek, riskuješ, že okrem teba sa nikto smiať nebude a za chrúňa budeš nakoniec iba ty sám, alebo sa budú smiať všetci, stále je to úplne jedno. Ako naozaj nikto nie je povinný nikomu inému preukazovať úctu, rešpekt, alebo že by sa mu nesmel smiať. Každý sa niekomu smeje a každému sa niekto smeje. To bez pochyby, ja nie som teoretik humoru, ale inštinktívne mi tam zase akože niečo nesedie. Ja rozumiem v princípe, čo vravíš, ale asi alibisticky poviem, že vždy to je poprvé o miere a o fóre, kde sa to používa. Vieš, iný typ žartov sa smie používať, ja neviem, v nejakom undergroundovom nočnom klube pri stand-upe, tam aj rozumie, že to proste pôjde na kosť a bude to niekedy záhranou a tak. A potom ide aj o to, že kto je tým adresátom a z akej pohnútky, vieš, že keď sa vysmievaš, ja neviem, handicapovaným alebo, ja neviem, rasovej menšine, prenasledovaným, veď ten humor, my vieme, že existuje a myslím si, že nie jeden z nás sa na ňom aj zasmial, ale opäť ide o to, kam patrí a za akou pohnútkou je myslený. Vieš, že keď s kamarátmi v krčme sa zasmieš na vtipe o ja sa bojím teraz niečo povedať, lebo budem obvinený z toho, že sa na tom smejem, ale proste o nejakej citlivej téme, napríklad rasovom prenasledovaní. A vy za tým stolom, ale viete, že to nemyslíte v zlom, ale jednoducho tá pointa je taká, že sa smiať musíš a je to niečo iné, ako keby si to preniesol na nejaké veľké fórum, kde by to vlastne mohlo vyznieť tak, že o áno, smejme sa akože autenticky rasovému prenasledovaniu, že je to niečo v skutočnosti vtipné a bezproblémové a tak. No už som sa trošku rozhovoril, ale asi mi rozumie, že nemám na to univerzálny recept, že čo áno a čo nie. No nie som teoretik humoru. A ani pravidiel humoru. Je podľa mňa úplne neškodné smiať sa komukoľvek za čokoľvek, keď má ten človek všetky práva, a na ktoré mu nikto nemôže siahnuť. Vieš, výsmech ešte nikoho nezabil, neobmedzil jeho slobodu, neobmedzil jeho práva, neukrátil ho o majetok. Mne toto príde nielen absurdné, ale veľmi nebezpečné, ako sme naozaj celú spoločenskú diskusiu uniesli niekam, kde je to o citoch a pocitoch a city a pocity má úplne každý, veľmi často úplne protichodné a rozporúplné. A výsledkom je potom táto polarizácia, že nakoniec ti zo všetkých tých pocitov zostane iba tá zžierajúca nenávisť k druhej strane barikády a túžba zlikvidovať každého, kto nie je ako ty. A je vlastne už aj jedno, že na ktorej strane barikády si. Každý si o sebe myslí, že on je ten lepší. Nikto si o sebe nemyslí, že on je ten zlý. No samozrejme, inak by robil alebo si myslel niečo iné. No, ja som tu zase taký ambivalentnejší. Ja viem, čo chceš povedať a súhlasím, že to, že niekto sa niečím môže cítiť dotknutý, nemôže byť bariéra toho, alebo teda byť dôvodom na tak povediať cenzúru. No nie, no tak budeš sa musieť s niečím zmieriť. Ale zase, ako vravíš, že city a pocity máme každý a podľa mňa zase rozumieme tomu, že prečo nechceme byť zbytočne zraňovaní a prečo trebárs aj potom máme také nároky na niekoho iného, že ak to nie je
ak na to neexistuje dosť dobrý dôvod, čo je zase opäť dlhá debata na to, že kde ten dôvod je, tak nevstupuj do toho s tým, aby si zraňoval niekoho city, alebo aspoň mysli na to, že má city, a možno, že by sa ho to naozaj z dobrých a oprávnených dôvodov dotklo príliš. Vieš, že to aj... Ja vlastne v najrôznejších debatách používam také tie paralely vlastne z obyčajného občianskeho života. Vieš, že ty aj... Ja viem, že je to iné, ale keď si so svojimi blízkymi ľuďmi, tak ich neurážaš a pretože že sa ti to zdá, že to je teraz dobrý vtip a natriasaš si brúšisko a keď na teba manželka pozrie so zdvihnutým obočím alebo aj nejakým predmetom, tak jej nepovie, že hej, že city a pocity má každý, tak hej, sa spamätaj, neexistuje dôvod, prečo by si práve ty nemala byť urážaná a vysmievaná. No, rozumieš, inštinktívne chápeme, že prečo sa k sebe správame proste s istým typom úcty. Možno si len použil veľmi zlý príklad, lebo prečo by som mal žiť s niekým, komu by som sa mal dôvod vysmievať alebo ho urážať. Toto nedáva zmysel. Čo by to hovorilo o mne samom? Dáva to zmysel. Vravím, možno, že to bol zlý príklad, ale... Takto. Prenesiem to ešte niekde inde. Pamätám si, ako keď, to je sranda, že to obaja používali, Robert Fico a Igor Matovič, to je asi rekord, že po pol hodine relácie prvýkrát padli tieto dve mená. Keď na všelikoho chrlili všelijakú síru, Robert Fico trebárs na našich partnerov a Európsku úniu a neviem, že sú debilní, neschopní, hento a hento pokazili a tamto pokazili a veď ja len hovorím pravdu. A možno, že v niečom aj áno, alebo rovnako aj Richard Sulík v tomto vynikal zase, keď všelikoho kritizovali o Igorovi Matovičovi. Asi si vieme predstaviť, vieš, že zase tiež tak rozhodil rukami, veď ja len pravdu, ja úprimne. Vieš, tak to je, keby si navštívil nejakú blízku osobu, povedzme, nie ďaleko od prahu smrti a tam napríklad, že smrdia výkali, čo sa úplne bežne stáva, vieš. A ty teraz začneš, nebudeš to komentovať, že hej, ty osoba, vravím, nejaká blízka ti to tu smrdí od toho a od toho, no, lebo mohlo by ju to uraziť, mohlo by sa to dotknúť alebo všelikoho iného. A to tam proste nepatrí. Bez ohľadu na to, že to je pravda. No tak si zahrizni do jazyku, ja nech to je stokrát pravda. A čo? To je proste v tejto chvíli úplne irrelevantné. Ale už sa mi zdá, že sme sa fakt zatúlali. Ja, trochu áno. Ja som teda len chcel upozorniť na to, že keď sa niekto niečím cíti dotknutý, tak nech sa nad to povznesie. Poprvé nech si možno zváži, že kto ho uráža, či by chcel, keby ho ten človek radšej objímal a chválil. Lebo tak ti poviem, že keby ma začali chváliť bigoti, ktorí si pomýlia bakchanálie s poslednou večerou a ešte majú pocit, že je to útok na kresťanstvo, bolo by mi to oveľa nepríjemnejšie, ako keď ma urážajú. Za to by som sa naozaj hanbil, keby ma mali radi a keby ma chválili. Ja ti rozumiem, len vravím, že ja na toto nemám univerzálny recept a že proste vždy strašne záleží od kontextu, miery, úmyslov a tak. A neviem proste len tak povedať, že veď môžeme urážať hocikoho, akokoľvek je to vlastne jeho problém a nebudeme prihliadať na jeho city, prečo by sme robili. Niekedy podľa mňa áno, ale už sme ďaleko, prejdeme už k boxerským súťažiam. To je len pokračovanie tejto témy inými prostriedkami. Hej, akože ja k tomu vlastne tiež veľa nemám. To je to, že tvrdia teda, že chlap zmlátil ženu v ringu, čo je úplne bizarné. Akože alžírska boxerka, tuším, ako pardon, meno si naozaj nedokážem zapamätať, zvíťazila nad talianskou boxerkou a hneď ju obvinili z toho, že ona je vlastne chlap, no... Nie je. Má všetky znaky ženy, sama sa identifikuje ako žena. Okrem toho teda geneticky má aj X a Y chromozóm a má podstatne vyššie hladiny testosterónu ako iné ženy. Ale spomeňme si na naše úspešné kadejaké atletky z 80. rokov, guliarky a kladivárky a bežkyne a všeličo možné. Neviem, či to bolo víťazstvo farmaceutického priemyslu nad zdravým rozumom, alebo tiež podobné vrodené dispozície.
Ale ono sa to nevylučuje dokonca. V konečnom dôsledku, keď má niekto viac ako 2 metre, asi bude hrať lepšie basketbal, než ako keď má 1,60 m, no žena, ktorá má toľko testosterónu ako chlap, bude asi v boxerskom ringu mať o niečo lepšie šance ako žena, ktorá ho nemá. Lebo áno, samozrejme, to spôsobuje nejaké normálne funkčné fyziologické rozdiely. V niektorých športoch si to regulujú, v niektorých nie. Mňa fascinuje, že aj nad týmto sa dokážu ľudia pobúriť a urobiť z toho ako keby úplne inú tému, že tému transšportovcov. Zároveň ma fascinuje ako keby tá druhá strana barikády, ktorá bojuje za práva trans ľudí, že tak prečo nebojujete za to, aby mohli mať svoje vlastné kategórie v týchto športoch? Tu ja som naozaj asi nie úplne vďačný respondent, lebo ja som sa to napísal, pretože tá naozaj je zaujímavé. Ani nie tá udalosť ako taká, ale presne tá spoločenská reakcia na to, ako na to proste tisícky a milióny a možno miliardy ľudí hneď si vytvorili názor a začali proste zjapať o transšportovcoch a neviem čo a zvrátenej dobe a podobne. Zhodou okolností sú to tí istí ľudia, predpokladám, že veľká väčšina, ktorá by za iných okolností vždy povedali, že muž je muž a žena je žena a to je proste oddelené a bodka a v tom prípade tam by nemali na výber. Že, samozrejme, že pani alžírska športovkyňa by bola žena. Ak chcú povedať niečo iné, tak tým hovoria, že existuje tu proste nejaké spektrum, nejaká zmiešanina a tak. Ja na to naozaj nemám odpoveď, že akým spôsobom, čo s tým, lebo asi od nejakej hranice, možno, že tá výhoda proste strašne veľká, ale som si na to spomenul, sledujem na Facebooku už takmer nič, okrem takých retro sovietských stránok, kde proste dávajú fotografie z Ulan-Bátoru, nie, ale z Almaty 1973. A proste úplne, že random veci, mňa sovietský zväz fascinuje, tak sa na to rád pozerám. A niekto tam dal fotografiu z moskovskej olympiády v roku 1980 zo zápasu basketbalového Sovietskeho zväzu versus Španielsko a tam sa nad mnohými takými malými ľuďmi čnel taký jeden obrovitánsky. Možno, že niektoré diváčky a poslucháčky ho budú poznať, ktoré žili v 70. a 80. rokoch. Mal takého obrovského čierneho mrožáka a meral asi takže 1,50 m a vážil 140 kg. A ja si ho pamätám preto, že sa volal Vladimír Tkačenko. A on proste že absolútne dominoval na tých ihriskách a tiež presne, ako vravíš, no tak on mal proste obrovitánsku výhodu nad všetkými ostatnými a možno, že ho mali vylúčiť? No nevylúčili. Možno, že tú hranicu niekde musíš nakresliť. Ja naozaj neviem, ale proste teraz zjapať o tom, že aká je to nejaká škandalóznosť a zvrátenosť, to sa mi zdá, že vy, gentlemani, vôbec ničomu nerozumiete. A potom ešte, keď vím, jak naozaj davy ľudí rozomerajú chromozómy X a Y, to ja si pamätám, že keď sme to brali na biológii na strednej škole, tak to nebavilo fakt nikoho. To už myslím, že aj jednotkárky odpadávali od nudy. A teraz zisťujem, že to je vlastne vzrušujúca kratochvíľa davou ľudí, že proste rozoberajú počty a podoby chromozómov. Ja som z toho úplne fascinovaný. Čiže vravím, ani nie z tej udalosti. Čo Slovák, toho... to biológ. No presne. A genetik. A neviem, čo úplne na to pozerám ako blázon. Inak ty si nespomenul na tie mená, tak chcel som sa blisnúť, že tie najznámejšie športovkyne československé, ktoré boli známe špecifickým a mužov pripomínajúcich zjavom. Ja si pamätám len Fibingerovú, lebo sa o nej robili veľmi sprosté žarty v tých časoch. No, vidíš, to je zase, to už by sme sa museli vrácať k teórii humoru. Áno, Helena Fibingerová, tá bola, myslím, že guliarka a Jarmila Kratochvíľová bola bežkyňa, špecialistka na štvrťku a polku, tuším. Takže 400 a 800 metrov a zdá sa mi, že je svetový rekord. Je dodnes platný. Áno, tam sa akože strašne veľa rozprávalo o tom, že ich výkony boli do veľkej miery výsledkami farmaceutického priemyslu a československého dopingového programu, čo bola vtedy veľmi obľúbená disciplína asi v celom východnom bloku, lebo presne toto ináč trochu súvisí s tými olympiádami, čo som vravel, že to bola vlastne také, že medzinárodné fórum a prehliadka a tak a potom sa to samozrejme stalo vecou veľkej prestíže, tak sa to takýmto spôsobom si snažili vydobíjať tú prestíž. No ale osobitne pani
krátochvíľovú. Ja mám na ňu nejaký typ slabosti, neviem prečo, možno aj preto, že som mal to šťastie sa s ňou raz osobne stretnúť. Ona je, že to nie je fér, vieš, keď sa rozpráva o tom, že doping, alebo ja neviem, dneska už by tam možno vyskúmali nejaké chromozómy. Ona bola hlavne známa proste, že absolútne šialenými tréningovými dávkami. Tá proste, čo robila, to dneska, že hoci aký tréner, keby ho to napadlo, tak by ho zavreli do basy. Ona behala, ja neviem, že v bazéne s vodou po kolená, plynovou maskou a ešte nejakou ocelovou vestou. No proste, že úplne šialenstva naozaj. No zase sme odbočili, čiže vrátim sa k tomu, že mňa fascinuje táto absurdná debata, že ako si ľudia vedia, naozaj, že vlastne odborne, aj športovo, aj ako keby morálne problematickú tému, alebo esteticko-etickú tému, vytvoriť názor za 4 sekundy. Nepotrebovali ani tých 46 sekúnd, čo myslím, že trval ten zápas, kým zlomila súperke nos. Mne to príde také celé bizárne, rovnako ako to bizárne pobúrovanie sa, navyše ten mýtus, hej, že 70 záchodov, alebo koľko to tvrdia, že je, alebo bude, alebo má byť, že a čo, že pokiaľ tam bude aj ten klasický pánsky, mne je úplne jedno, že kam chodia ostatní. Ale to sa boja, že ten ich bude na konci radu a nedobehnú včas, alebo o čo im ide? Podľa mňa vie, že čo im ide. Oni sa snažia tým vykresliť akože absurditu tých, oni by povedali, vogue a progresívnych a neviem akých ideológií. Oni tým chcú povedať, že veď vieme, že neexistuje 72 pohlaví, takže týmto, že keď postavia toho slameného, tie slamené záchody so 72 kabinkami, tak sa tým snažia vlastne triumfálne rozbiť celú teóriu alebo celú ideológiu LGBTI. Oni to tak nazývajú, to nie je môj slovník. To znamená, že vlastne že tí homosexuáli asi ešte nejak existujú, ale to neznamená, že to budeme teraz normalizovať a tváriť sa, že patria medzi nás a že majú uzatvárať štátom uznávané zväzky, pretože vidíte, kam to napokon vedie k týmto 72 záchodom. A to sme tu len teraz. Predstav si, že znormalizujeme 72 záchodov, čo ešte budú vymýšľať. Čiže toto oni sa snažia povedať a tým sa chcú vrátiť na úplný začiatok, že proste nemôžeme prejsť ani pol centimetra k ním, pretože to proste nemá konca a všetci pomrieme. Áno, veď to vieme, že náboženská sloboda znamená slobodu upierať všetky slobody, ktoré sa vyznavačom daného náboženstva nepáčia. Príde mi obzvlášť zábavné, keď to aplikujú práve na nejakú športovú udalosť, ktorá, keby to nerobili, mohla ma milosrdne obísť aj tento rok. Ja som sa tak obvykle dozvedel ex post, že nejaké olympijské hry boli. Vravím, toto ja celkom nie, hoci myslím si, že tie posledné dvoje asi celkom úspešne. Že vlastne ani teraz ti neviem, že kde bola posledná zimná olympiáda, že toto bola tá v Číne. Nie si to, že v Pekingu bola relatívne nedávno a predtým bola v Tokiu, ale to ešte aj súviselo s tým, že bola vlastne pandémia, tak to vlastne tak nejak čudne prešumelo. Mne sa zdá, že tú Tokijsku ešte o rok posúvali. Takže to celkom úspešne prešumelo, ale inak si to všimnem. Peking si pamätám len preto, lebo Vladimír Putin počkal s inváziou na Ukrajinu, kým sa skončia olympijské hry v Pekingu. Tak toto bolo? Aby zbytočne nenaštval Číňanov, áno. Aha, vidíš, no tak potom áno, potom boli nedávno olympijské hry zimné v Pekingu. Tak už sme to rozlúskli, ale tie ma naozaj celkom úspešne obišli. Nechceli mu ukradnúť show. A potom ešte boli nejaké olympijské hry v Rusku, kde sa rozkradlo príšerne veľa peňazí pri výstavbe toho všetkého, ale to je dobre. To nie je ničí problém v zásade. Ja, to bolo Soči 2014. To inak odporúčam, že keď narazíš na nejakú literatúru k týmto hrám a k spôsobu, akým boli jednak samozrejme vyjednané, lebo z toho sa stala samozrejme, že už absolútne politická záležitosť, že do toho Vladimír Putin investoval veľa politického a iného kapitálu, aby to presadil v olympijskom výbore a potom teda obrovské množstvo peňazí a akým spôsobom tam sa rozkradli v tom Soči. To je naozaj fascinujúce. Aj na ruské pomery je to dýchberúce. To sú naozaj že desiatky miliárd dolárov a ak nie možno aj stovky, ale skôr pri desiatkách by som zostal.
toto sú naozaj šialenstva, čo tam dokázali. A on úplne, že vlastne bez akejkoľvek hanby, vieš, ani nič neskrývali. On proste dal tie kšefty Rotenbergovcom, to sú takí jeho kamaráti ešte zo starých judistických čias a tak, že tam úplne na drzovku proste to celé spravili. Asi tam niekde vlastne, že definitívne sa začal ten prerod Ruska k takému, že vlastne už otvorene mafiánsko-koristníckému štátu, že už vlastne sa prestali pretvarovať. To pre mňa je to celé medzi nejakým olympijským výborom a ktorýmkoľvek štátom a samotné tie... Tá olympijská byrokracia je... Javí sa byť tak veľmi korupčná a tak veľmi spolitizovaná, že v zásade je to úplne jedno, nie? Teraz už asi aj áno. Ja som ešte... do nejakej 30-ky žil v tom, že vlastne sa mi to zdalo také pekné a vznešené tie olympijské ideály a tak. Ale potom som zistil, že veď mňa tá olympiáda v skutočnosti nezaujíma, veď tam sa nerobí dohromady nič, čo by ma zaujímalo. Lapidárne povedané, nie je tam vrcholový futbal, keď to mám úplne zjednodušiť. A že vlastne a potom sa k tomu pridali hentie politicko-fiškálne záležitosti a som si vraval, že ale ono by to napríklad že úplne pokojne mohlo nebyť a v skutočnosti by sa vôbec nič nestalo, teda okrem toho, že by sa niekto nemohol predvádzať a niekto rozkradnúť peniaze, ale že tá hodnota, ktorú to... sa trochu vráciame, ale ktorú to podľa mňa v tých naozaj 50., 60. a 70. rokoch trebárs ešte málo, že tá už dneska vôbec neexistuje. Už je to naozaj len tá... A teraz nechcem byť urážlivý, ale že divadlo, športové divadlo, čo je že v poriadku, ale veď na to máme tisíc iných fór, na to máme naozajstné ligy a zväzy a poháre a neviem čo. Že mne sa zdá, že toto fórum vlastne dnes už existovať nemusí. Vieš, ono to vzniklo kedysi, lebo vlastne si nemal poriadne medzinárodné súťaženie, tak sa povedalo, že raz za 4 roky sa tu stretneme. Akože globálne, celosvetové. Ale dnes, veď ty máš globálnych celosvetových súťaží kvadrilión, bambilión. Asi na mne uniká celé to. Tak ja delím šport ako keby na dve kategórie. Jedna je, že si človek za športu, alebo že športuje, že robí aktívne nejaký šport. A tomu rozumiem. Lebo tiež, že behával som a robil som nejaké iné veci, ktoré aj ti robia fyzicky dobre, aj ťa môžu nejakým spôsobom baviť. A potom to druhé to je, že dívať sa na to, ako iní ľudia športujú a zmysel tejto zábavy mne osobne úplne uniká. A to asi preto, lebo veď človek je super sociálny tvor. Ja som trochu asociálny, čiže mne uniká takéto to klanové, kmeňové, lebo vlastne šport je také, že ritualizované súperenie medzi klanmi alebo kmeňmi, že tak ako som si teraz adoptoval vďaka tebe nejaký anglický futbalový klub, o ktorom akože nič neviem, ale teším sa z každého jeho víťazstva, keď mi ho oznamuje, že som sklamaný z každej jednej jeho prehry. Stále by som nezvládol sa na to 90 minút dívať, ako sa to deje, lebo by som pritom zomrel od nuby. Mňa toto obchádza, ale rozumiem, že toto je môj problém a chápem, že veľká časť ľudí si potrebuje ako keď naozaj vypiť nejakú svoju, možno aj nejakú agresivitu v tomto, že hurá, teraz tí moji zvíťazili, niekomu strašne dali nádržku, aj keď symbolicky v nejakom športovom zápolení a že sa tým zároveň ako keby aj stotožňujú s nejakou skupinou, ktorá môže byť viac alebo menej úspešná. Čiže takže rozumom to chápem, ale emocionálne ma to necháva úplne chladným. A preto mne prídu olympijské hry akože neuveriteľne predražený bizár, kde keby sa tie isté peniaze použili na nejaký dobrý účel, bárs, keby sa tie isté peniaze vrazili do vojenskej podpory Ukrajiny, možno by už tých Rusov aj vykopali za hranice pomaly. Toto som si neistý. Ja už som to chcel uzavrieť, náš olympijský špeciál a prejsť trošku aj k takým politickejším témam. Nejaké sme si tam našmrdlali. Ale keď už si to takto povedal, tak
neodolám a musím k tomu aj ja poznamenať. Ty si to rozdelil na, na šport, že taký ten aktívny, hej, civilný, nazvime to, a potom ten divácky. Ja by som to asi rozdelil, že trošku ináč, že civilný a vrcholový, respektíve profesionálny, ale veď to s tým do veľkej miery súvisí. A podľa mňa absolútne pomýlené je to ako keby miešať, čo podľa mňa, že veľa ľudí robí, vieš, že a politici napríklad, keď vyzdvihujú vrcholových profesionálnych športovcov a hovoria, aký je šport dôležitý pre zdravie a tak verejnosti. A ja, že áno, šport civilný je dôležitý pre zdravie verejnosti a má úplne očividné osožné účinky, ale to s tým diváckym a vrcholovým proste vôbec nejak nesúvisí. To sú proste úplne iné žánre, je to slovami Vincenta Vegu, je to doslova úplne iný šport. Vieš, že to nemá praktickú žiadnu súvislosť. A keď sa o tom rozprávame so sestrou, ona vždy strašne krúti hlavou, ona robila dosť vrcholový volejbal a ju to ako keby irituje, to pozeranie na to. Hej, vraví, že tak to choď robiť, hej, keď máš ten šport rád, alebo tak. A hovorím, nie, Natálka, to sú proste že úplne iné veci. Vieš, to jak, ja neviem, že ja keď pozeráš, ja neviem, strieľanie alebo hráš sa na strieľanie za počítačom, tiež nikto nepovie, že oh, tak choď strieľať, zober flintu. No nie, to je proste že iný žáner, tak sa na to dívam, vieš, takisto ak sa dívaš v divadle na niečo alebo na film, to neznamená teraz, že to chceš ty osobne vykonávať. Nie, ty sa chceš na toto pozerať, to má pre teba proste že, inú hodnotu. Ale proste vôbec by som to nespájal s tým civilným. No, čiže už to aj asi môžeme uzavrieť. Áno, ja by som na to, že naozaj futbalový zápas má asi inú dramaturgiu ako filmový scenár alebo divadelná hra. Čiže, ale dobre teda, môžeme to týmto uzavrieť a posunúť sa aj k niečomu viac politickému. Aj keď asi sklameme diváctvo a poslucháctvo, lebo zo Slovenska tento týždeň naozaj sa nám takmer nič neurodilo, len možno veci, ktoré okrajovo súvisia. To bol vlastne ešte minulý týždeň, bol opäť festival veľkouhorského fašizmu v Rumunsku pod názvom Tušváňoš, kde Viktor Orbán každý rok oznamuje svoje veľké geopolitické stratégie. A ty nám to tu každý rok potom tlmočíš? Robil to aj tento rok a on je veľmi otvorený, navyše nech si o ňom myslím čokoľvek, je to podľa mňa v tomto okamihu na európskom kontinente možno jediný líder, ktorý naozaj brilantne číta geopolitickú situáciu, že jeho analýzy sú naozaj veľmi dobré. Potom tie závery a opatrenia, kroky a stratégie, ktoré z toho on vyvodzuje, sú absolútne, že v najvyššej miere cynické, amorálne a každému, čo len trošku slušnému človeku z duše odporné. Naozaj zďaleka smrdia nejakým budúcim obmedzovaním alebo aj úplne rušením základných práv a slobôd, ale to vyplýva z toho, že Viktor Orbán predpokladá, že v nejakom časovom horizonte tu už ľudské práva a občianske slobody inštitucionálne medzinárodne nikto vymáhať nebude a že nejaké vojnové zločiny už nebude mať to trestať. Čiže sa v tomto cíti úplne slobodný. Čiže on celkom realisticky predvída, že Spojené štáty sa utopia vo vlastných problémoch bez ohľadu na to, ako tie americké voľby dopadnú a nebudú mať kapacitu na to, aby sa starali o zvyšok sveta, že Európa je slabá, že to tradičné mocenské jadro, ktoré tvorilo Nemecko-Francúzsko, že to naozaj tak nejak vyhníva. Pomenoval niečo, o čom sa už hovorí nejaký čas, aj keď možno nie úplne otvorene verejne, že sa formuje taký nejaký nový severský blok, kde je Spojené kráľovstvo, Poľsko, Škandinávia a Baltské krajiny, ktoré sa tak nejak začínajú viac združovať a pripravovať na to, že Rusko bude pre nich predstavovať smrteľnú hrozbu a bude s ním treba bojovať. Viem, že Poliaci majú dnes, tuším, druhú najsilnejšiu armádu na európskom kontinente a sú jediní, ktorí dávajú 5% zo svojho HDP do obrany. Mimochodom, Viktor Orbán bol veľmi, veľmi nepriateľský k Poľsku tentokrát. Čo je zaujímavé, že Česko vôbec nespomenul, ako keby bral ako hotovú vec, že tu bude vládnuť Andrej Babiš, a že, lebo sa zaklínal V4, že Česko je teda de facto stále na palube.
aj keď ho vlastne práve Česi ako prvý poslali do patričných medzí. A zjavne sa on chystá na vytvorenie nejakej takej operetnej stredoeurópskej regionálnej mocnosti na pôdorise a zdá bývalého Rakúsko-Uhorska. Má veľmi ambiciózne plány, sú zjavne poznačené nejakým velikášským komplexom, ale to je tá sranda, že jeho megalománia vlastne neovplyvňuje jeho schopnosť racionálne analyzovať to, čo sa deje vo svete. A kreslil teda nejakú takú, že a zdôraznil, že nie veľkomaďarskú stratégiu, ale maďarskú veľkostratégiu, tak toto pomenoval, ktorá je naozaj veľmi ambiciózna. On tvrdí, že on ju dokončovať nebude, lebo že to sú plány tak na 20-25 rokov. Čo je fajn, to je bez rizika, nikto mu nebude môcť vyčítať, že mu nevyšli. Ale čo tam bolo také, že každému by sa z toho mal zdvihnúť žalúdok, pokiaľ nie je vyslovene, že neonacista, neofašista, tam v tom prípade by sa mu to malo zase práve naopak páčiť. On tam opakovane zdôraznil, keď hovoril o rusko-ukrajinskej vojne, že vojna je len pokračovanie politiky odlišnými prostriedkami. To naozaj dvakrát zopakoval. Povedal, že každá z tých strán vo vojne má ako keby svoju pravdu. Nemal ambíciu ju ktorejkoľvek strane priznať, ako keby to bolo, že irrelevantné úplne. Jednoducho každý tam bojuje za to svoje a to je úplne legitímne. A v podstate on tým hovoril, že vojna je síce tak, že esteticky pochybná, ale úplne, že je to úplne legitímny a správny spôsob presadzovania svojich národných záujmov. Vo svetle tohto posledného prejavu Viktora Orbána na tú Švajnoši si myslím, že každý z jeho susedov, ktorý k nemu naďalej hľadí s obdivom, začína naplňať kritéria zradcu svojej vlastnej krajiny. A on tam ešte teda hovoril, že tá maďarská veľkostratégia sa samozrejme nebude dať naplniť bez toho, aby zahrňala všetkých Maďarov bez ohľadu na to, že na území ktorej krajiny žijú. Ďakujem ti naozaj úprimne za tento exkurs, pretože ja som niečo z toho zachytil, čo si vravel v nejakých správach, ale nie v takejto šírke a rozsahu. To Poľsko, to som zachytil už tedy, keď to vravel a mne sa zdá, že tam je okrem iného, tá jeho, lebo použil naozaj veľmi ostré slová vo vzťahu k Poľsku, to sa proste v medzinárodnej politike takto sa nerozpráva, hoci dneska už sa trošku rozpráva, čiže takto sa nemá rozprávať, lebo to proste nič dobré tým nedosiahneš pre seba. A ja v tom vnímam nejakú skoro až taký, že urazený cit z viacerých dôvodov, lebo oni aj donedávna boli bezprostrední vlastne partneri v Európskej únii, takže jemu sa to tak trochu zdá, že je to zrada toho aktuálneho Poľska, ale aj takého dejinného trochu. To o tom ty možno budeš skôr viac vedieť, ale ja som s prekvapením zistil, keď som býval nejaký čas v Budapešti, že oni vlastne majú k sebe veľmi blízko, že aj Maďari, aj Poliaci, lebo mne to inštinktívne, mne sa zdalo, že oni o sebe vlastne nevedia, vieš, že však sú rozdelené Slovenskom tie dve krajiny, tak nie sú susedia, tak spolu nič nemajú. Až potom mi došlo, že Maďari to berú tak a Uhorsko samozrejme bolo susednou krajinou Poľska, teda keď existovalo práve v dejinách. No ale že tam existuje nejaké také historické povedomie, že my sme proste takí partiaci, myslím si, že na to majú aj nejakú riekanku, teraz si nie som istý, či Poliaci alebo Maďari, že kamaráti aj k poháriku, aj k šabličke alebo tak nejako. Čiže toto terajšie správanie Poľska bez Maďarska, podľa mňa on považuje naozaj za nejakú zradu seba, aj Maďarska, aj toho súčasného, aj toho ako keby večného Maďarska, vieš, alebo takého toho dlhodobého. Aspoň ja si inak neviem vysvetliť ten jeho ostrý slovník. Zase naspäť mu to ostro, myslím, že vrátili z Poľska. Neviem, teraz som si neistý, či mu kontrovali v tom zmysle, že čo to rozpráva za nezmysly. Alebo skôr sa mi zdá, že ho urazili ešte viac a povedali, že nás to ale vôbec nezaujíma, čo tam proste občan Orbán niekde rozpráva. Lebo máš pravdu, Poľsko má našliapnuté k tomu, aby sa z neho stala
tretia euroúnijná mocnosť, tak toto poviem. Oni nikdy nebudú takí veľkí a vplyvní a bohatí ako Francúzsko alebo Nemecko. To je podľa mňa takmer nemožné. Ale môžu z hľadiska významu a veľkosti hospodárstva sa priblížiť vlastne k tým ďalším, ako trebárs Španielsko alebo z časti Taliansko, plus majú ale že geopoliticky nesmierne dôležitú polohu. Hej, takže tam sa to ťažisko môže presunúť a vlastne sa v nejakej miere presúva. A toto podľa mňa tiež hnevá toho Viktora, že sa tvorí nová Európa bez neho. Teda ja si inak nesúhlasím s tým, že vlastne Francúzsko a Nemecko stratia na význame, to je proste úplná absurdita, tá ich dôležitosť bude vždy absolútne zásadná, proste oni vlastne sú Európska únia, bez nich nič, čo by sa tak mohlo nazývať, nemôže existovať a ešte dlhé roky to tak bude. Čiže toto sa nezmení, ale to ťažisko sa tam presúva a je zjavné, že Viktora Orbána to hnevá. Viktor Orbán predpokladá, to hovorí úplne otvorene, že vlastne bude naozaj ten multipolárny svet, kde dominantnou silou bude Čína a Ázia. Význam celého politického západu ako takého sa veľmi významným spôsobom oslabí. A on to aj tak pomenoval, že vlastne Francúzsko a Nemecko zostane taký liberálny skanzen. Že budú slabší, chudobnejší, menej vplyvní, uzatvorení do seba a bude tam kvasiť ten liberalizmus a budú prichádzať konzervatívni migranti, ktorí budú utekať z liberálneho pekla, budú prichádzať do strednej Európy a my si z nich budeme vyberať, že ktorých tu chceme a ktorých nie, tak ako si oni kedysi vyberali. Tu už akože škaredo zavádzalo, lebo práve z Maďarska bola obrovská emigrácia práve aj za starého režimu a nikto ich nejakým spôsobom neselektoval, normálne prijímali úplne všetkých za radom. On hovorí, že všetkých tých konzervatívcov si nevezmeme, budeme si vyberať, ktorí sa nám páčia a ktorí nie. A núka svojim občanom, a toto bude príťažlivé, tam sa nedá prehliadnúť inšpirácia takým tým gulášovým socializmom alebo komunizmom Jánoša Kádára, ktorý svojho času povedal, že jemu je jedno, či ide maďarský robotník v nedeľu do kostola alebo na futbal, pokiaľ príde v pondelok do roboty a urobí si svoju prácu. A kde sa naozaj snažili o to, aby mali ľudia plné brucho a keď sa zatvorili u seba doma, si smeli myslieť a rozprávať, čo len chceli a do nejakej miery dokonca aj vo verejnom priestore. Ako naozaj Maďari mali napríklad, že v štátnej televízii mali komikov, ktorí si robili srandu z komunistického režimu a nikto ich za to neperzekvoval. A Viktor Orbán vlastne sľubuje Maďarovi niečo podobné, že dom Maďara je jeho hrad a on si doma vo svojom hrade bude smieť robiť čokoľvek bude chcieť. Predpokladám, že on má skôr na mysli, že on môže zmárovať svoju ženu, akým spôsobom on za vhodná, nikto mu do toho nebude kecať, ale že lebo že Maďar si veľmi váži svoju slobodu, ale tá sloboda sa dá garantovať len v rámci pevných, tradičných, konzervatívnych pravidiel. Preložené do zrozumiteľného jazyka na verejnosti budeš držať hubu a krok. Doma si môžeš robiť, čo chceš a budeš mať plné brucho. Čiže on vlastne sľubuje taký ten gulášový fašizmus a myslím si, že vo vnútri Maďarska toto je stávka na istotu. Čo ma fascinuje, že napriek všetkým tým mocenským ambíciám, ktoré Viktor Orbán akože už ich nemôže otvorenejšie signalizovať, akože on naozaj má záujem o obnovenie toho Veľkého Uhorska nejakým spôsobom a že ešte dokonca úplne otvorene hovorí, že vojna je len pokračovaním politiky inými prostriedkami, keď už politika zlíha a nedá sa to uhrať politicky, tak treba ich zabíjať. A že ten Robert Fico, ako keby tak iba, že mechanicky preberá tú technológiu Viktora Orbána a ešte sa k nemu hlási a hovorí, ako by on s ním šiel na spanilú jazdu po všetkých diktatúrach sveta, ktorú Viktor Orbán absolvoval pod zavádzajúcim názvom, že mierová misia. V skutočnosti si naozaj obehol, že Rusko, Čínu, nejaký summit turkických štátov,
že ako fakt on sa ide bratať so všetkými diktatúrami, lebo dúfa, že kým im bude užitočný a nebude pre ne predstavovať hrozbu, tak ho tu nechajú budovať nejakú svoju stredoeurópsku ríšu. A podľa mňa Robert Fico nie je blbý, on tomu musí rozumieť a nerozumiem, že nemá aspoň ambíciu urobiť to isté, čo Viktor Orbán, lebo on sa ti môže nepáčiť, ten Orbán. Celé jeho videnie sveta ti môže byť odporné, ale on nie je pasívny. On jednoducho stavil na to, že padá ríša, že toto je ten okamih, keď politický západ ako taký naozaj stráti svoje dominantné postavenie a on si aktívne buduje svoje miesto na slnku v tom budúcom svete, kde už nebudú platiť pravidlá a nie právo bude rozhodovať, ale hrubá sila, hrubé násilie. Že ten Robert Fico akože to naozaj nedokáže aspoň že začať budovať svoj vlastný, že nazvá to, že prinzový fašizmus. Lebo keď bude robiť orbánovský, ulašovský fašizmus, tak skončí ako súčasť tej Orbánovej ríše. Úplne bez šance. On sa síce zaklína suverenitou, ale dobrovoľne sa jej zdáva už v zárodku. To ma na tom fascinuje. Že, vieš, aj autokrat by mohol mať nejakú dôstojnosť a hrdosť, podľa mňa. Mohol, ale toto je veľmi široká téma a rozmýšľam, odkiaľ to začať. Asi to poviem tak, že súhlasím, že Fico nie je blbý a vraví, že ťa fascinuje, prečo dopúšťa takýto vývoj, respektíve, že vôbec dopúšťa, aby bol scenár takého vývoja. Hej, my nevieme, ako sa bude ten vývoj uberať, ale že vlastne nerobí nič proti tomu, aby sa naplňal ten najhorší scenár pre Slovenskú republiku. No a podľa mňa to vysvetlenie je, že jemu je to ľahostajné, jemu je to úplne jedno. Mali sme asi včera na Twitteri takú veľmi stručnú debatu o tom, čo to Fico vystrája a tak. A začalo to tvrdením, s ktorým ja súhlasím, že teda Robert Fico nie je žiadny veľký stratég a neviem čo. A potom nakoniec tam vlastne asi jedna z najlepších vecí, čo tam zaznela, bolo, že áno, lebo nikdy nemal žiadnu stratégiu budovať nejakú akože autokraciu, či už tvrdú, alebo mekú, alebo hoci čo, jemu to proste bolo vždycky úplne jedno. On chcel proste v politike si splniť nejaké veci a potom z nej jednoducho odísť, napríklad ako Vladimír Mečiar, vie, že či už teda samostatne, alebo ťa spoločnosť odvrhne, ale vlastne Igor Matovič mu to ako keby znemožnil, alebo on to tak prinajmenšom vníma, že sa tu zmenili proste pravidlá a potom sa idú z jeho pohľadu veľmi nespravodlivo stíhať ľudia. No a on musí robiť kroky, aby zabránil tomu stíhaniu, lebo to by bolo vlastne, to je jediné z jeho pohľadu, čo sa nesmie. To znamená siahnuť na jeho osobnú slobodu a radosti životné, ktoré si chce vychutnávať. No a keďže tomuto ultimátnemu, tejto ultimátnej hrozbe on chce zabrániť, tak on používa úplne akékoľvek nástroje, pretože vnútorné zábrany nemá, tak používa úplne akékoľvek nástroje, ktoré podľa neho tomu scenáru zabránia. A dnes si to vyhodnotil tak, alebo pred niekoľkými rokmi, že to bude spolupráca, či už rečnícka, najmä asi je zatiaľ rečnícka, s Ruskom a Orbánovanie a podobne, ale čo je za tým v skutočnosti, aký to má obsah, jemu to je vlastne úplne jedno. On sa, nie, že on nedovidí akože ďalej, on sa tam vôbec nepozerá. Jemu je to fakt jedno, podľa mňa. S týmto ja súhlasím, len je to také strašne malé, úbohé, také, keď povieš, že je to hanebné, tak to vysoko nadhodnotíš, lebo hanebný skutok má nejakú váhu. Toto si bude mať váhu v dôsledkoch pre obyvateľov Slovenska, ale ten skutok sám o sebe je taký, že až na hranici mentálnej subnormy, vieš, že vlastne ako keby si ani poriadne nevedel, čo činíš, že je to fakt len úbohé. Nie je to ani hanebné, je to len úbohé. A to ma fascinuje naozaj, že on, hoci by tú ambíciu mať mohol, tak ju naozaj nemá, že mu ide iba ako keby o svoju vlastnú osobu. A pritom aj Viktor Orbán, on má obrovské ego a práve si myslím, že na tom ten jeho projekt v nejakom zmysle stroskotá. On to nehovorí nahlas.
Ale ja si myslím, že Viktor Orbán sa vidí s tou uhorskou svetoštefanskou korunou na hlave a to už síce nikdy neuvidí, ale že raz by ho mohli svetorečiť ako svätého Viktora, ako, ktorý obrodil maďarskú ríšu. Že on má túto vnútornú ambíciu a robí všetko preto, aby ju naplnil naozaj v zmysle ako štátnik. Lebo nám sa nemusí z pohľadu nejakých presvedčených demokratov páčiť tá jeho fašistická vízia, ale on naozaj on niečo buduje. A ten Robert Fico, on iba tak prežíva ako taký vypapkaný politický parazit na tele svojej krajiny, ktorému je vlastne úplne jedno, že na konci zabije hostiteľský organizmus, hlavne keď sa on má dobre. Že toto je medzi tými dvomi ľuďmi naozaj ako keby že obrovský priepastný rozdiel. A veď dobre, Robertovi Ficovi môžeme rozumieť, hej, že veď každý sme nejaký, ale čo je na ňom potom príťažlivé pre jeho voliča? Veď jeho volič by mal byť hrdý vlastenec, národniar, ktorému ide o jeho krajinu. To ako tým ľuďom neprekáža? Neprekáža, lebo to nevnímajú tak ako my. Oni vnímajú najmä tú rečnícku. Ale aj im to môže prekážať, ale nemusí to byť pre nich dostatočný dôvod na to, aby prestali byť jeho voličmi, lebo napríklad trebárs nemajú lepšiu alternatívu, alebo niektoré iné prvky jeho politiky im to vyvažujú. Proste svet je farebný, ľudia majú rôznorodé preferencie, vieš, asi aj voličom SAS prekáža všeličo na Branislavovi Grelingovi alebo Richardovi Sulíkovi a napriek tomu ich volia, vieš, nie všetci ich volia práve preto, že sú akí sú. Tomuto by som rozumel, keby bol Robert Fico schopný budovať ten svoj autentický brinzový fašizmus. Ale ceny potravín neklesli ani o cent, neviem, či nestúpli. Momentálne na Slovensku nenakupujem, nechcem trepať, ale som si úplne istý, že neklesli. Že ekonomické, ľudia nemajú plnšie brucha a on je pri moci pomaly už rok a ešte ani nezačal riešiť tieto ich problémy prázdneho brucha. Oni to tak subjektívne pociťujú, že sú hladní a on ich teda fakt nekrmi. Inak tam je zaujímavý rozber, že Viktor Orbán už nie je tak chorobne fixovaný na Vladimíra Putina, na Rusko. Podľa mňa si to vyhodnotil tak, že tá ruská ambícia od Vladivostoku po Lisabon asi úplne nevýjde. Čiže on ráta s tým, že tu zostane nejaký politický západ, aj keď oveľa menej významný a veľmi oslabený, s ktorým bude treba rátať, s ktorým možno aj bude výhodné robiť biznis, ale on sa teraz zo všetkého najviac začína orientovať na Čínu. Maďarsko práve teraz si zobralo od Číny najväčší úver, aký kedy historicky vôbec od niekoho, miliardu eur v jednom balíku. A ja som tak okrajovo zachytil, že už aj na Slovensku sa začína hovoriť o všelijakých čínskych PPP projektoch a čínskych investíciách. Toto je celkom nebezpečné, lebo to vieme, že Čína dnes masívne kolonializuje všetky krajiny, ktoré sa dajú kúpiť za peniaze. A to ešte len bude sranda, keď hrdý národniar čo si to oni teraz hovorí, že sú národní rustikálni národní konzervatívci. Rustikálni sociálni demokrati. Oni sa už hlásia k tomu národnému konzervativizmu. Mám taký pocit, celkom otvorene. A keď teda oni vypredajú za akciové ceny Slovensko Číne, tak to ešte len bude sranda náramná. To ešte uvidíme, tie reči sa vedú. Tuto v Česku zastavili niekoľko takýchto čínskych pokusov o veľmi významné investície do infraštruktúry a do tunajšej ekonomiky a Slovensko teraz ako keby práve, to ešte budú oslavovať, keď prídu tie veľké čínske investície. Ja som si úplne istý, že budú oslavovať, ak prídu, to aj uvidíme. Čína už aj dnes nemá toľko dychu, ako treba pred 10 rokmi. Je zase pravda, že na to, aby odfúkla Slovensko, ho nemusí mať kto vie koľko veľa. Ale chcel som ešte k tomu Robertovi Ficovi, keď si povedal, že ich nekrmi a teda, že prečo sa mu stále v zásade tak darí.
To ja by som oponoval v tom, že on ich v skutočnosti aj krmi, že teraz to nechcem dávať, že zásluhu Robertovi Ficovi, ale veď prvé, čo urobili, boli zajedno tie 13. dôchodky, ktoré schválili a vyplatili. Po druhé, aj sa ekonomika celkom nadýchla, čiže rástli výrazne reálne mzdy, čiže v skutočnosti ako keby tie potraviny zlacneli, samozrejme nie nominálne, ale v pomere k príjmom, navyše naozaj tá inflácia sa dramaticky znížila. To nehovorím, že zásluha Roberta Fica, toto sa proste deje v celej Európe, lebo je to súčasť nejakého širšieho trendu, ale chcel som tým povedať, že vlastne ich trochu krmí, hej, že deje sa niečo pozitívne v ekonomike, aj som to tu inač sa mi zdá pred niekoľkými reláciami spomínal, ako aspoň akú takú dobrú správu, že poskočili mzdy a hospodárstvo ako celok. No a potom, podľa mňa, od tých volieb v skutočnosti nie je tak dlho. Ty si povedal, že skoro rok, je to povedzme, že 3/4 roka, boli tam aj veci ako atentát a podobne, museli si vybaviť niektoré svoje veci. Čiže ja toto ešte beriem, že to je stále také obdobie, keď nová vláda má ešte pomerne vysokú dôveru, že tí ľudia... A nie len voliči tých koaličných strán, ale vo všeobecnosti populácia dáva tej vláde čas, že no, tak sa ukážte, hej, že tí noví vždycky dostanú nejaký, ako to povedať, nejaký kapitál vo forme dôvery verejnosti, veď si pozri, vieš, že dôveryhodnosť vlády Igora Matoviča stále po aj 3/4 roku bola stále vysoká, napriek tomu, že teda už navystrájal všeličo, ale proste ľudia tomu dajú priestor, potom áno, potom už začnú prísnejšie sa pozerať na tie účty, čiže to ešte uvidíme, čo ja nehovorím, že Ficovi teraz za 3 až 7 mesiacov nejak dramaticky klesne dôveryhodnosť a podpora, nehovorím, ale že až vtedy vlastne sa budú tak trošku reálnejšie, sa budeme môcť pozerať na to, ako občania vyhodnocujú jeho činnosť. No a pokiaľ ide o tú Čínu, tam nie je o čom, tam s tebou absolútne vo všetkom súhlasím, to je proste absolútne bezpečnostné riziko, je úplne šialenstvo pripúšťať príchodcem akéhokoľvek kapitálu štátneho. A on väčšinou nechodí vo forme, že sú to... Že priamo štát príde, ale sú to rôzne pološtátne, alebo veľakrát aj úplne ako na papieri súkromné firmy, ktoré ale sú tisíckrát previazané s tým režimom a v skutočnosti vykonávajú jeho vôľu. Čiže ja aj keď vidím nejakú čínsku automobilku, že sem má prísť konštruovať elektromobily, ja hovorím, že by som to z pakruky zavrhol, ale... Ak by som s nimi niečo podpisoval, tak s 27 všelijakými bezpečnostnými dodatkami, ktoré by minimalizovali potenciálne škody a vydierateľný potenciál toho investora. Ja len k tomu, že Číne dochádza dých, no treba povedať, že Slovensko má... asi taký počet obyvateľov, ale o niečo menší počet obyvateľov ako naozaj veľké čínske mesta. Čiže to Slovensko si dokážu kúpiť naozaj. Že to sú v čínskom ponímaní naozaj bezvýznamné drobné, ale kým je Slovensko aspoň nominálne v Európskej únii, tak im to samozrejme bude dávať zmysel. To je presne aj čínska automobilka na elektromobily na Slovensku. No prečo? No preto, aby si obchádzal bariéry a kvóty. Je to vyrobené v Európskej únii. Ale veď to je... S tým sa už dá všelijak hrať. To som ešte nespomenul vo vzťahu k tomu Orbánu, že on tam veľmi kvetnáto a dlho popisoval, že ako a prečo vlastne Západ nie je kompatibilný so Strednou Európou. Nie len s Maďarskom, ale so Strednou Európou. On ako keby našiel nejaké pochopenie pre ten Západ, že oni to tak autenticky cítia, že proste tie ľudské práva a ten liberalizmus, že to tak ako patrí k demokracii a my tu v Strednej Európe vieme, že to je zvrhlosť a my to tak nechceme. Tam je opäť fascinujúce, že keď on tieto veci rozpráva a ešte stále samotná tá Európska únia sa nezmôže na nejaký závažnejší krok voči Maďarsku, poťažmo aj Slovensku, ako je vytrolovať Orbánovo predsedníctvo, že my tam teda nebudeme posielať ministrov a eurokomisárov, iba nejakých úradníkov, čo je úplne bezúbe diplomatické gesto. To je ako...
Áno, je to nejaký diplomatický pľúvanec do tváre, ale reálne to nerieši vôbec nič. Teraz sa zastanem zase úplne všetkých, vidíš, po kresťanoch a olympiáde. Najprv zastanem trochu Číny, že keď vravíš, že tú fabriku budujú na obchádzanie cieľ a kvót a podobne, dám ti zapravdu, ale dodám, že na tom vecne nie je vôbec nič zlé. Tiež sa nerozčulujeme, keď Volkswagen alebo Škoda postaví fabriku v Číne alebo na Ukrajine, alebo v Rusku, alebo v Amerike. Áno, robí sa to možno z časti aj preto, aby skrátili akože to dodávanie na trh, ale predovšetkým preto, aby sa obišli tie protekcionistické opatrenia, ale kývne na to Čína. Dobre, keď to vyrobíte tu, tak potom to tu môžete predávať bez cla, bude to pre nás win-win, tak stávajte. To je akože z tohto. To samé o sebe je to pre mňa legitímne. Môže to mať aj škarečšie podoby, ale samo o sebe na tom nevidím nič zlé. No a potom som sa chcel zastať tej Európskej únie, keď tak kriticky vravíš, že sa nezmohla na niečo. A ja rozmýšľam, že na čo sa má akože zmôcť? A kto? Že kto je to tá Európska únia? Alebo Európska komisia? To je to, čo si hovoril. Prepáč, dopoviem to. Že sa nezmohli na nič. No, ona má veľmi obmedzené kompetencie. Európska komisia má proste strážiť zmluvy. A tam už tiež nie je celkom akože, čo oni majú sa montovať do toho, ako Viktor Orbán náplňa predsedníctvo. Niekto by mohol povedať. Vieš, že už toto je pomerne závažné. Európsky parlament však ten môže nejaké vyhlásenia prijímať a občas aj príjme. Hej, to a zazna to všelikto brble, že čo sa on rozťahuje a montuje sa do suverénnych právomocí. No a potom ti zostávajú vlastne ešte, že krajiny Európskej únie, ale to už zase nie je poprvé Európska únia a po druhé, veď tam sa to aj v nejakej miere deje, ale tak nemôžeme asi zase Maďarsku, že vyhlásiť vojnu alebo colnú blokádu. Tam ale bolo v hre a bolo to aj právne a technicky možné, aby mu to predsedníctvo úplne vzali. Tým, že by natiahli predsedníctvo pred a po. Nakoniec to neurobili, aj keď sa o tom hovorilo dlho, že toto je jedna z možností. Preto hovorím, že to bolo také polovičaté bezzubé riešenie. A samozrejme, keď hovoríme o nejakých princípoch, tak Európska únia je postavená na nejakých princípoch a pokiaľ Viktor Orbán hovorí, že jeho krajina je s nimi absolútne nekompatibilná, to hovorí úplne otvorene, že s týmto my nechceme mať nič spoločné, nám to úplne cudzie a my sme im úplne cudzí, tak čo tam do hája zeleného stále robí? My máme... Tu sa nedá ani povedať, že by sa hľadal mechanizmus na jeho vybuzerovanie z únie. No lebo sa to v skutočnosti... Keďže vyhodiť ho nemôžu, ale vybuzerovať áno. Veľmi problematicky predpokladám a aj rozumiem tomu, prečo nie všetci členov... Lebo to vlastne ty by si na to potreboval zhodu členských štátov Európskej únie, keby si sa chcel podujať na niečo takéto. A som si istý, že to je politicky, technicky, legislatívne nesmierne náročné. To politicky je asi na úplne prvom mieste. Takže ja rozumiem, že prečo to neurobí. My sa to môžeme zavzdušňovať nad tým, a však aj sa zavzdušňujeme, ja to teraz nemyslím zle voči tebe, lebo to mám rovnako, že tak čo tam ten Orbán proste v tom hnusnom spolku robí, alebo vlastne to vyčítam aj Robertovi Ficovi, veď on sa tiež veľmi odporným slovníkom vyjadruje k našim partnerom a hovorí, že my s nimi nie sme kultúrne kompatibilní, z čoho by mala byť koncovka, no tak potom tam asi nemáme čo robiť. Hej, asi si nebudeme robiť ilúzie, že ich pretvoríme na svoj obraz. Nejaký čas to môžeme skúšať, to je akoby legitímne. To by ti napríklad možno Viktor Orbán povedal na tú tvoju všetečnú otázku, že veď ja sa snažím, aby to tu bolo lepšie. No tak nezbalíš sa hneď na prvú a neodídeš preč. No tak chcem z nich urobiť trochu ľudí, z tých liberálnych Európanov. Uvidíme, čo potom ďalej. No takže asi takto. Je to proste nesmierne náročné a podľa mňa aj ten Orbán si dáva pozor, aby balansoval tak, aby nevyhlasoval akože otvorenú politickú vojnu, aby to boli proste reči všelijaké, ale nakoniec tá karavána môže ísť ďalej. A spolia sa na to, že tí ostatní povedia, dobre, no tak tu buď. A zatiaľ mu to vychádza. Len si takto postupne nechávajú naozaj rozkladať všetko pod zadkom, lebo keď netrváš na dodržiavanie svojich vlastných princípov, tak tým vlastne hovoríš, že nie sú dôležité a keď ich nemusia dodržiavať všetci, tak sa ich vlastne nemusí držať vôbec nikto. Áno, ale je to proste ťažké, lebo
Ty nehovoríš, že tie princípy nie sú dôležité. Hovoríš, teda môžeš povedať aj to, ale môže to mať aj ten dôsledok, že ty vravíš, že sú dôležité tie princípy, ale nie sú úplne nadovšetko a nezdá sa nám, že by to presiahlo intenzitu, kedy by sme mali konať spôsobom, ktorý si predstavuje Arpád Šolpe s Petrom Tkáčenkom. No, takže zatiaľ im to tak vychádza. No, vieš, my tiež všetky si, svoje princípy... Viktora Orbána... Vravím, aj my máme... Je značná. Súhlasím, len vravím, že každý z nás proste porušuje trochu princípy. A ja nechcem tým povedať, že nie sú pre nás dôležité, ale že nedajú sa proste vždy dosiahnuť do dôsledkov, čo asi každý aj zo súkromného, aj pracovného, aj iného života proste vie. Jedna vec je ich trochu porušiť, raz za čas, iná je ich úplne, že otvorene odmietnúť, ako to urobil on. Súhlasím, on potom je veľký otáznik, čo s tým, a toto je už potom otázka pre niekoho iného, no, oveľa kvalifikovanejšie. Ja teda v tej európskej politike nie som tak doma. Predstav si, že niekto vstúpi do nejakého miestneho, že spolku, občianskeho spolku, že katolíkov, ktorí majú nejaké, že si urobia nejaké občianske združenie, že my tu budeme v našom meste podporovať katolícky život, a ty tam vstúpiš a začneš im postupne vysvetľovať, že ale ty si pastafarián a trváš na tom, že odteraz sa tu bude všetko robiť tvojim spôsobom, alebo si moslim, alebo buddhista, alebo bárs, čo. No, čo tak asi urobia? No, vyrazia ťa z toho katolického spolku, bodka. Ich nezaujíma, že tebe by sa to páčilo inak. A ono, v princípe to nie je iná ani na úrovni Európska únia versus Viktor Orbán alebo Robert Fico. No, technicky je to úplne iné v tom, že ťa nemôžu proste vyraziť technicky. Prepač. Áno, sú to zle napísané pravidlá občianskeho združenia, že nemôžeš vyhodiť člena, ktorého si už raz prial. To na to začiatkom nemysleli. Spravili, že keď niekto podstúpi tú námahu prístupového procesu, aby ho tam vôbec vzali, tak nie preto, aby v zápäti povedal, že mne sa to tu nepáči, lebo jednoducho podcenili množstvo peňazí, ktoré tým uchádzač získa v budúcnosti, všetky tie obedy zadarmo. Čiže oni vlastne prilákali naozaj takéto parazitické štáty, ako je Maďarsko, Slovensko. A Slovensko ešte... Ako zatiaľ, ja to síce čítam slovenskú politickú mapu úplne inak, ale dobre beriem, že tam ešte môžu ľudia argumentovať tým, že je tu taká tesná väčšina, nemajú tieto fašizoidné tendencie takú jednoznačnú podporu celej spoločnosti, ale v Maďarsku. Ako Viktor Orbán je naozaj tak reprezentatívnym reprezentantom Maďarska, ako len niekto môže byť. Podľa mňa v Európe nie je, alebo vôbec neviem, či niekde na svete je iný politický líder, ktorý má tak jednoznačnú podporu svojej vlastnej populácie ako on. Čo nikdy neznamená, že súhlasia úplne všetci, ale on ju má naozaj jednoznačnú. Už musíme ešte možno Vladimír Putin mu môže konkurovať. Za 2 minúty musíme končiť, takže ja už len poslednú vetu a potom to nejak ukočírieme do konca. On by ti, Viktor Orbán, ešte povedal, že on nevstupoval do katolíckeho spolku, ale do nejakého iného. To je taká obľúbená argumentácia, že oni to nie sú oni, ktorí by to tam kazili, ale kazia to tí, ktorí chcú meniť ten pôvodný spolok, čo podľa mňa ani ten nezodpovedal. Teda v ničom ich predstavám. A po druhé, veď aj ostatní si môžu povedať, že to nejakým spôsobom zmeníme, aké je nás veľká väčšina, no tak to bude zmenené a komu sa nepáči, môže si založiť svoj vlastný. No a potom ja som chcel toto povedať, že však ten rozdiel oproti spolku versus štátom je, že ako rukojemníci sú tam ešte aj nejaké milióny ľudí, ktorí sa to nie celkom páči, čo rozpráva Viktor Orbán. Ja neviem, koľko ich je miliónov. V Maďarsku asi nejaký áno. Takže predsa len sa k tomu asi aj stavajú trochu inak. Čiže ak podľa mňa budú chcúť Maďarsko vybuzerovať, tak budú musieť Maďari to povedať ešte oveľa jednoznačnejšie, že tam v tej únii nechcú byť. Možno, že to i Viktor Orbán dotlačí až tak ďaleko, ja by som mu v tom aj trochu držal palce, ale už som naozaj ticho, lebo za chvíľku končíme.
Dobrú správu máme? Ja mám túto jednu, čo som vlastne vravel na začiatku ako ospravedlnenie, keď som korigoval slovami záchranára zo zdravotnej služby. Tak dobrá správa je, že ešte stále existujú aspoň nejaký, a teraz bez akékoľvek irónie, skutoční hrdinovia, ktorí doslova zachraňujú životy. To ma vlastne teší. Z toho mám rád, ja som si len spomenul, niekto mi vytkol, že som spomenul, že keď je leto, je teplo a že to je úplne v poriadku, že zľahčujem klimatickú zmenu. Len chcem povedať, že to teda nebol komentár ku klimatickej zmene, ale k aktuálnemu počasiu. A dobrá správa je, že cez víkend by už mohlo byť trošku chladnejšie, čo neznamená, že neprebieha klimatická zmena pre tých, ktorí sú precitliveli, zdôrazňujem, ale tak ja teda želám všetkým pekný víkend a uvidíme, akou úhorkou vás prekvapíme v piatok o týždeň. Ja už som dovidenia, už. Do počutia. Dovidenia, ja už som už teraz, ako na ihlách.